chlapec už 4 roky, to je už dosť. Čo je už 4 roky, čo som ho syna nevidela. Veď ja by som bola rada, keby mi ho našli. Nešťastná matka s fotkou v ruke vyplakáva, že o synovi vôbec nič nevie, keď z domu odchádzal vraj. Áno, bojím sa, veď som mama, ja sa bojím od neho, veď už 4 roky, to je už dosť. Čo je už 4 roky, čo som ho syna nevidela. Veď ja by som bola rada, keby mi ho našli. Nešťastná matka s fotkou v ruke vyplakáva, že o synovi vôbec nič nevie. Keď z domu odchádzal, vraj mala obavy, ako to zvládne, veď doma bol odkázaný vyslovene na jej pomoc. On je postihnutý. No a jak sa môže on sám postarať o seba, keď ja som ho holila a ja som ho umývala? Dobre môj, no tá poď trošku ukáž, ak ideš do cieľa. A ruky hore, bez držania. Tak, a kryť Sagan! Sagan! Ale pridaj teraz môjko, dávaj, finish. Na internete je množstvo videí, kde si Dušana nakrúcajú, snímky majú aj 100 000 videní. A my sme stresení, 4 roky. Ešte možno, že viacej, 4 roky aj 3 mesiace. Čo nám doma není, čo od neho vedieť nedá. Chlapi, ktorí ho zo sebou do cudziny vzali, s rodinou nekomunikujú a nedá sa im ani dovolať. Už aj starosta Batizoviec bije na poplach. Dobré srdce má ku každému a proste tak si ho možno každý uľúbil. Takže asi tak, možno aj to je jedna z príčin, prečo tu nie, lebo každému veril a možno sa nechal oklamať. Bola som v Holandsku, zvala som si tlmočníka a išla som na to miesto, čo tam býval. A tam susedia vraveli, že 4 mesiace vopred tam už nebýva. A čo som mala robiť? Kde som ho mala hľadať, lebo to je veľké mesto tam. A v Tradame. Už pred 3 rokmi ho policajti hľadali. Dostali podnet, že by mohlo ísť o obchodovanie s ľuďmi. Keď ho však ešte na Slovensku vypočuli, tak im mentálne zaostalý chlap povedal, že rád spieva a tancuje. A tak prípad aj uzavreli. V súčasnosti po tomto mužovi nepatráme, nakoľko nikto nebol nahlásiť jeho nezvestnosť. Príbuzným však odporúčame, ak nevedia, kde je a majú o neho strach, aby prišli na ktorékoľvek policajné oddelenie a nahlásili jeho nezvestnosť. A my nevieme. Manžel bol v Holandsku tiež. Ja som bola už 2 razy. Rodina má podozrenie, že niekto na ich chorom synovi zarába, a tak oslovili už aj právnika. Budem stručný a jasný, som viazaný mlčanlivosťou ku všetkým skutočnostiam mojho klienta. Krčmár Siríčku, Márie Siríčku. Toto video je jedným z posledných, ktoré sa na internete objavili zhruba pred 2 mesiacmi. Aj odborníčka na trestné právo netají, že osud tohto usmievavého chlapca zrejme vôbec nie je veselý. Tak sa zdá, že by mohlo ísť aj o trestné činy obchodovanie s ľuďmi a únos. Obchodovanie s ľuďmi vo všetkých tých konaniach, ako je to definované v trestnom zákone, tak to konanie, ktoré je v súvislosti s týmto chlapcom, znamená, že asi je zneužívaný. Keď sa pozriete na 38-ročného muža, ktorý skáče tak, ako iní pískajú, možno si aj vy poviete, že toto určite nie je v poriadku. Je zrejme najvyšší čas, aby sa okrem rodičov rozhýbali aj štátne orgány a pomohli tohto muža nájsť. Zaujímavé bude spoznať aj odpoveď, či nie je zneužívaný a obeťou, ktorá nevie vyhodnotiť, že obeťou skutočne je. Spod Tatier, Jan Tribula, Televízia Markíza.